vás zavedlo až do Peru? Takže čo ma zaviedlo do Peru? No bude to asi tým, že som vlastne v 10 rokoch ochorel na autoimunitnú chorobu, ktorá sa vtedy diagnostikovali ako juvenilná idiopatická artritída, čo znamená, že juvenilná, že sa ju dostali ako mladý, a idiopatická, že nikto nevie prečo. No a vlastne na univerzite sa mi dosť zhoršil zdravotný stav a nejak som sa vlastne dopracoval k tomu, že v Peru existujú tzv. Amazonskí liečitelia, ktorí dokážu liečiť rôzne choroby, na ktoré vlastne moderná medicína ešte je prikrátka, alebo sa povedať. A ve vašem případě to zabralo? Ta jejich léčba? No, zabralo to o mnoho viac ako konvenčná liečba, pretože som bol dlhé roky na protizápalových liekoch. A vlastne po tých dlhých rokoch sa mi začal zapalovať žalúdok, pretože viete, ako keď beriete lieky niekoľko rokov, tak sa musíte pripraviť aj na nežiaduce účinky. No jasne, no. Som vlastne zisťoval, že potom som vymienoval bolesť za bolesť. Pretože ako reumatoidná artritída, alebo tá juvenilná idiopatická artritída, to je v podstate asi skoro to isté. Sa vyznačuje tým, že človeka neustále bolia klby a je stále unavený, stále chce spať, má zahamlený mozog. Nic moc vhodného k žití. Áno, presne. Ako ono sa to zo začiatku dalo, ale keď som vlastne prišiel na univerzitu, tak sa mi to začalo už veľmi zhoršovať. No a som to už musel začať nejako riešiť. No a vlastne našiel som nejaké tieto zájazdy do Peru, kde išla vlastne skupina Európanov. No a tam som vlastne zistil, po tom prvom zájazde sa mi tak polepšilo, že som si povedal, že proste musím sa na to pozrieť bližšie a vtedy som sa vlastne začal učiť až po španielsky. Lebo v Peru vlastne nikto nehovorí po anglicky, veľmi málo ľudí kvôli tomu, že oni tu druhý jazyk nepotrebujú, pretože na severe Ekvádor, tam sa hovorí po španielsky, na juhu je Bolívia, Chile, tam sa tiež hovorí po španielsky, dobre, na východe je Brazília, lenže tí sú geograficky oddelení pralesom. Jasne, takže vystačí. A v čem ta léčba vlastně spočívá? No, je to liečba, na ktorú asi my Európania nie sme nejak si extra zvyknutí. Lieči sa primárne rastlinami z pralesa a vlastne pomocou tzv. Ayahuasky, čo si myslím, že začína byť celkom známa rastlina, alebo respektíve lektvar. Neviem, či to poznáte, je to vlastne... Niekde som to slyšel. Dá sa povedať, že taký čaj z dvoch rastlín, Psychotria viridis a Banisteriopsis capi, alebo respektíve liana ayahuasca a taký krík, čo sa volá čakrúna, čo je vlastne, sú tam spojenie dvoch látok, jeden je alkaloid, tzv. MAO inhibitor, a druhé je molekula dimethyltryptamín, DMT, čo je vlastne veľmi jedno z najsilnejších psychedelík na svete. A vlastne vďaka tomu oni túto ayahuasku vlastne pijú a vďaka nej ako keby si otvárajú isté svety, oni tomu hovoria akože spirituálny svet, že ayahuasca je vlastne kľúčom do spirituálneho sveta, kde získajú informácie o pacientov zdraví a potom aké rastliny treba použiť na to, aby sa vyriešilo jeho zdravie. No a vlastne keď tieto informácie získajú, tak pacient vlastne vstúpi do takého špeciálneho liečebného procesu, ktorá sa volá rastlinná dieta, ale to nie je proste dieta, ako my v Európe poznáme, že idem na dietu, nebudem jesť mäso napríklad. Ale je to podobné, ale dosť iné kvôli tomu, že áno, že niektoré jedlá počas tej diety sú zakázané, ale taktiež tá dieta sa vzťahuje na tzv. Sociálnu izoláciu. Človek nemôže moc vychádzať von, nemôže mať
nemôžem povedzme, je určitý typ, niekoľko typov diet, ale tak tá najvšeobecnejšia je taká, že bez soli, bez cukru, bez oleja. V podstate človek je iba proste jeden typ ryby, kura, rýžu, zemiaky, ovoz. A myslíte si, že když podstoupíte tuhletu formu léčby, tak ten problém fakt zmizí, nebo třeba jenom ustoupí na nějakou dobu? Aha, no tak, ako videl som tu ľudí počas tých rokov, pretože som tu už vlastne 8 rokom, respektíve teraz sa tu už sťahujem. Tak videl som tu ľudí, čo si tu napríklad vyliečili rakoviny. Rôzne chronické choroby. Jeden pán tu prišiel s rakovinou plúc. Do 3 mesiacov vlastne tejto diety už sebe rakovinu nemá. Či jo. To je síla. Potom druhý pán, vlastne to bol priamo z Peru, mal plné plúca vody. To už neviem koľko mesiacov tu bol a tiež sa z toho dostal. Čiže... To asi funguje. Ja som sa pýtal, čo sa všetko dá liečiť. Povedzme, nie všetky choroby sa dajú liečiť týmto. Nie na všetko je to najideálnejšie. Povedzme, keď si zlomíte nohu alebo sa vám pokazí zub, tak šamana asi marne budete hľadať. No je to najlepšie moderná medicína, pretože moderná medicína je úplne najlepšia na takéto akutné veci. Alebo napríklad akutné infekcie, si dáte antibiotika, vám to prejde. Táto dieta alebo ten šamanizmus je skôr na chronické veci, na traumy, proste na veci, kde moderná medicína tápa, ktoré sa nedajú len tak ľahko zmerať, povedzme. Jasne. Ale taktiež, ako ten šamanizmus nie je iba na choroby, ale vlastne na všetky aspekty života, povedzme, že chcete, aby sa vám darilo viacej v pracovnej oblasti. To je jedno z tých jednoduchších vecí. Alebo si hľadáte partnera, nemôžete si nájsť partnera, sú na to rastliny, ktoré ako keby tento aspekt života otvoria. Dajú sa vyliečiť akékoľvek vzťahy, ktoré máte s ľuďmi, alebo zlepšiť kompletne. Zvýšiť inteligencia. A setkal jste se takhle, když řeknu, s někým mimo ten váš kruh známých a kamarádů, kdo tomu nevěřil, koho jste musel přesvědčovat? No, tak povedzme, že rodina tomu neverila, ale napríklad blízka rodina tomu veľmi rýchlo uverila, keď som tam išiel a polepšil som sa. Tak ako to sa potom už ťažko dá argumentovať. Jasne. Výsledky mluví za sebe, no. Potom ako ľudia strednej Európy sú v týchto veciach, nie všetci, ale povedzme, že štatistická väčšina, aspoň na Slovensku, je taký, že tomu neveria. Že si myslia, že to je blbosť. Ešte konkrétne som sa stretol s názorom vlastne môjmu kolegu zo Španielska, že mi hovoril, že jasné, že si myslí, že to funguje, pretože ťa tam nadrogovali a proste ti sugerovali veci. To se musím přiznat, že bych s ním trochu i souhlasil v mém případě. Tak ja som s úsmevom povedal, že pokiaľ mi to sugerovali a funguje mi to, tak ja som absolútne spokojný. Jo, jako svým způsobem máte pravdu, no. Tiež placebo je veľmi mocný efekt. To rozhodně. A vy, když jste říkal, že se tomu léčitelství chcete sám věnovat, jak probíhá ten proces, než se tím léčitelem vlastně stanete? No, tak vlastne celé toto kuranderizmu je založené na týchto dietách, o ktorých som vám hovoril. A tie diety môžu byť čisto liečebné, alebo čisto učiace sa, alebo tréningové, alebo niečo medzi tým. Tak ja som išiel tou strednou cestou, že sa chcem aj liečiť, aj učiť. No vlastne tie rastliny, každá rastlina má ako keby svoje vlastné vedomie. Vlastne tento šamanizmus pochádza z tzv. Animizmu, čo je vlastne jeden z najzákladnejších smerov, dá by sa povedať, že spirituálnych smerov, alebo
vlastne názorov na svet, pohľadov na svet. A z tohto animizmu vlastne pramenia všetky náboženstva, všetky spirituálne sféry, ktoré máme teraz. A animizmus, vlastne základná premisa animizmu je, že všetko má svoje vedomie, všetko má svojho ducha. No a vlastne keby toto nebola pravda, táto premisa, tak celý šamanizmus nedokáže existovať, pretože tieto rastliny, keď vlastne človek začne tú dietu, sa začína tým, že vlastne vypije nejakú rastlinu, väčšinou je nariedená v obvode, povedzme, že 3 listy nejakej rastliny máte nariedené podrtené v obvode. A vy to vlastne vypijete a vtedy tá rastlina vás ako keby začne penetrovať celý organizmus. A to vás vlastne nelieči iba vlastne tie chemické látky v tej rastliny, ale hlavne čo vás lieči, je vlastne vedomie rastliny. Oni tomu hovoria túto džin, rastlinný džin, ktorý vy dokážete vlastne v tých víziách vidieť ako humanoida, ako človeka, ktorý vás začne navštevovať napríklad v snoch, alebo na tých ayahuaských ceremoniách, alebo už keď máte rozvinutú jasnovidnosť, tak keď sa proste ako keby rozmeditujete, dáte do špeciálnej koncentrácie, tak ho môžete vidieť a môžete sa s tým porozprávať, môžete ho poprosiť. A oni vás vlastne začnú trénovať. Väčšinou vás trénuje tak, že na vás v snoch začne niekto útočiť a vy ho musíte ako keby poraziť v tých snoch. Pretože ono, jak by som to povedal, že oni, nepozerajte sa na týchto liečiteľov ako na našich doktorov, ale skôr ako žoldnierov. Pretože oni na týchto spirituálnych leveloch je to vlastne všetko obojí. No, vlastne tieto rastliny bojujú s tým problémom, ktorý máte. Alebo keď tu príde nejaký človek, čo je prekliatý, tak oni sa vlastne musia dostať do toho spirituálneho sveta a poraziť vlastne toho človeka, ktorý to prekliatie zoslal. A povedzme, že tie prekliatia, čo tu sú, tak to nie je ako, že keď sa na vás niekto škaredo pozrie, vám príde zle. Neviem, či to poznáte, to bola urieknutie po slovensky. Jo, viem, no. Evil eye po anglicky, neviem, ak sa to po česky povie. No a ako tu sú ľudia trénovaní vyslovene, nie, akože toto liečiteľstvo, alebo tento amazonský smer má vlastne dva smery, dobrý a zlý. To sú vlastne liečitelia, kurandérovia, a potom sú tzv. Dá sa povedať černokňažníci, čo sa volajú bruchovia. No a vlastne väčšinou to tu je tak, že tí bruchovia zosielajú kliatby a tí liečitelia proti nim potom bojujú, keď ten pacient príde za nimi sa vyliečiť. To znie jak Harry Potter trošku. A niečo také. No vlastne, keď si to zoberiete, tak väčšina týchto filmov, tí ľudia si to nevycúcali z prsta. Väčšina tých ľudí, čo tieto filmy píšu, tak majú za sebou nejaké toto pozadie okultistické. Napríklad my v Európe, my sme mali také isté tradície. Tiež sa tu pracovalo s rastlinami, konkrétne som sa dozvedel, že kosti ojapalina, že sa robili proste slovenské ceremónie s nimi. Akurát, že problém v Európe bol ten, že tu proste prišla inkvizícia a zničila nám všetky tieto rodiny, ktoré sa tomu venovali, či už to boli vlastne títo zlí alebo dobrí liečitelia. A zaznamenal jste kolem sebe nějaký případ, kdy by ta léčba nezafungovala? Áno, môže nezafungovať. A to je vlastne tým, že tento prístup liečebný nie je ako lekár. Akože tu máš, daj si tabletku a zabudni na to a môžeš sa venovať čomukoľvek. Keď je človek v tejto diete, tak si musí dávať hlavne pozor na to, v akom emocionálnom stave sa nachádza. Pokiaľ ten človek je neustále, povedzme, smutný, nahnevaný alebo akokoľvek negatívnu emóciu má v sebe, tak ten liečebný proces zastavuje. To je vlastne zodpovednosť dietera vlastne človek na diete, aby sa cítil dobre, aby tú rastlinu v sebe nepotlačoval, pretože my keď sa cítime negatívne emócie, tak my vlastne vytvárame v našom nervovom systéme rezistenciu. Stav bez akékoľvek rezistencie, to je ako keď máte
obvod elektrický a dáte tam rezistor, tak to je iba negatívna emócia. Keď ste v stave absolútne plnom kľude a lásky, tak to je ako keby ste si tam dali súpravodiče do nervového systému a vtedy tá dieta ako keby veľmi jednoducho dokáže prejsť. Ďalšia vec je, že keď porušíte dietu, tie rastliny sú tu veľmi silné a vlastne celý ten proces diety, tak to sa nemôže brať na ľahkú váhu, pretože v niektorých tých dietách, keď len napríklad sa k vám priblíži, ako to sú, povedzme, začneme veľmi pokročilé diety, keď sa k vám priblíži osoba, čo mala sex a dotkne sa vás, alebo príde skôr než na 1 meter, alebo osoba, ktorá menštruuje, tak môžete do pár hodín zomrieť, doslova. Pretože vy máte tak čistú energiu a ten energetický progres je tam taký, že vám to naruší eterické telo a proste prestanú vám fungovať rôzne životné funkcie, alebo tá rastlina vás proste zabije, pretože ste nerešpektujete pravidlá. Alebo čo sú veľmi pokročilé diety, ako toto mám iba podľa toho, čo mi povedal šaman, je istá dieta, ktorá vám umožní metamorfovať sa na zvieratá. Tá dieta je 5-ročná, musíte byť v absolútnej izolácii. Ako náhle len pomyslíte na sex, tak vás tá rastlina zabije. Jo, to znie jak trest skoro takovej. No tak povedzme pre normálneho človeka, Európana, ktorý by sa sem prišiel liečiť, tak toto nie je až taký problém. Človek môže normálne aj prejsť po ulici, ale sú na to také špeciálne parfúmy, ktoré vás ochránia, ale napríklad pokiaľ zjete nejaké jedlo infikované bravčovi, tak si to celé zničíte, tú dietu. Istý niekoľko mesiacov aj po diete človek nesmie žiadne bravčo. Lebo ten proces, ja neviem, povedzme to takto, že tá dieta, si to môžete predstaviť taká analogia, že to je ako keby krásny dom, ktorý vám ho vystavajú a vy v ňom žijete. A vlastne bravčovi má tak ťažkú energiu a silnú, že je to ako keby ste si hodili granát do toho domu. Jasne. Že ho proste to zničíte, rozbijete. Nesmí sa to narušiť, tá rovnováha. No, po pár mesiacoch človek môže začať znova jesť bravčovi. Tak ono to má napríklad aj nejaký zmysel ako v ostatných náboženstvách, napríklad v islame alebo v judaizme, tak tam sa napríklad nemôže jesť bravčové. Tak ono to má vlastne historicky, je to zákonné kvôli tomu, že oni vlastne robili takéto rituály, ktoré im to mohlo poničiť vlastne tie svoje energie. Bych přešel trochu jinam. Jak se Evropanovi v Peru vlastně žije? No, tak je to vlastne dosť rozdielna kultúra. Mám tu kamaráta, ktorý sa sem prišiel tiež liečiť, tiež bol veľmi ťažko chorý. A on v živote nikde nebol, iba na Slovensku. No a on hovoril, že je to taký veľmi laxný prístup ku všetkému. Všetko je akože maňána, akože zajtra. A maňána vlastne nie je iba zajtra, keď si to len tú kultúru dokážete vidieť z tých slov, že čo oni vlastne znamenajú. Maňána je buď zajtra, alebo nejaké dni potom. Jak jsem slyšel, ne zítra, ale dnes ne. Asi tak. Presne. Potom je tu veľmi taký neusporiadaný životný štýl, ako sme my zvyknutí v Európe. No by sa tu hovorí, že je tu strašne veľmi veľa špiny. Ľudia vyhadzujú odpadky proste kde tade. Ale to by sa dalo povedať, že je to aj kvôli tomu, že tí ľudia sú tu proste viac chudobní, než my na Slovensku a v Čechách. A proste ten človek, keď je chudobný, tak sa nestará o život. Tak proste človek musí sa dostať až na nejakú životnú úroveň, až potom sa začne zaujímať, že kde to vlastne žije. No ako povedzme, že tá... No, je tu o mnoho viac, ulice sú o mnoho viacej nebezpečnejšie, ale je tu veľká sloboda. Človek si tu môže robiť viacej vecí, než v Európe. Jasne.
Tak ono speciálně to nebezpečí, to je asi všude v Jižní Americe, ne? Že člověk si musí dávat pozor. Takto v Peru to nie je až také zlé a ono bol najväčší problém vtedy, keď sa prišla kríza do Venezuely a vlastne veľmi veľa Venezuelčanov prišlo sem a ako to bol Brutus. To mi tu hovorili, že títo Venezuelčania, že tu robili nájomných vrahov za 100 solov, že zabiť človeka za 100 solov, čo je cca 25 €. Aha. A akože keď tu vás okradnú, povedzme Peruánec, keď vás okradne, tak keď mu dáte vlastne čo máte pri sebe, tak vás nechá, ale že Venezuelčan, či mu dáte veci, či nie, tak vás proste odkraguluje. To je síla, no. To je asi jistým způsobem vidět to zoufalství těch lidí, jako čeho jsou schopní pro to, aby si trochu přilepšili, že jo? Áno, a oni hlavne to bolo tým, že tam tí politici boli veľmi populistickí a keď tam našli veľmi veľa ropy, tak si povedali, že my vám tu všetko rozdáme zadarmo, hlavne nás voľte, aby sme boli pri moci. Tak to tam išlo niekoľko rokov a tí ľudia sú na to zvyknutí, že proste ja chcem peniaze za nič a pokiaľ to nemám, tak hľadám proste tie najjednoduchšie cesty. Jasne, no. Ako sa k tým dostať. Fungovalo to a jednoho krásneho dne to skolabovalo. No, lebo oni sa k tomu veľmi zle postavili. Keby sa k tomu postavili napríklad ako Norsko sa stavia k svojmu bohatstvu, tak sa tam majú lepšie než vo Švajčiarsku. No jasně, to určitě, no. Tak to se říká i o Kubě, že kdyby tam nebyl režim, co tam je teď, tak to je nejbohatší ostrov na světě, že jo? No, ale problém v tom, že tu je problém, že tí ľudia, ako v ktorej klíme žijete, tak ste nastavení myslieť, povedzme. My, Európania, my sme zvyknutí na zimu. Čiže nám, keď je dobre, tak začíname rozmýšľať na to, že ako nám by malo byť aj dobre v budúcnosti, pretože keď sa nás zima opýta, čo sme robili v lete a nemáme čo povedať, tak väčšinou sme umreli. Jasne. Čiže my si musíme vytvárať takzvanú tú opozdenú gratifikáciu. Kdežto tu, to bolo tak, že ste tu v teple a keď tu nájdete, keď napríklad ulovíte niečo, čo nemôžete zjesť, tak ste si to do ladičky nemohli dať, tak ste proste pozvali celú dedinu, spravili ste hody, zjedlo sa to všetko s tým, že ste si vylepšili vzťahy a keď niekto na budúce našiel niečo, tak vás pozval. Čiže oni tí ľudia rozmýšľajú akože keď mám peniaze teraz, alebo keď sa mi darí teraz, tak to musím hneď všetko minúť alebo využiť, pretože zajtra už asi to nebude, že sa to něco pokazí. Ze dne na den žijou, jak se u nás říká. Že nemají příliš koncept o budoucnosti. A kdybyste měl na té vaší, jak bych to řekl, té cestě životem ze Slovenska až do Peru, kdybyste měl něco změnit nebo najít něco, čeho litujete, našel byste něco? Že som sa sem asi nepresťahoval skôr. Ono bol veľký problém pre mňa nájsť si prácu na diaľku, čo sa ale vďaka covidu zmenilo. Jasne. Čiže ako mnohí ľudia hovoria, že covid bola katastrofa, čo aj bola, ale pre mňa osobne to bol požehnaním. Ja som napríklad sem vtedy prišiel, keď sa začínal covid vo februári. A ja som vlastne sa dohodol, tedy som pracoval na Malte pre kasino ako programátor. A tam mi povedali, že 5 mesiacov a viacej nie, musíš sa vrátiť. No a vlastne vtedy, keď sa zavreli hranice, tak už so mnou nemohli nič spraviť. Tak ja som namiesto 5 mesiacov, tu bol 10 mesiacov a mohol som sa naozaj sústrediť na vyliečenie. A ja som napríklad nie som zaočkovaný, covid som v živote nemal. Lebo mi tu dali takú špeciálnu rastlinu, jej koreň proste nastrúhali, vymačali vo vode, dali mi to do nosa, štípalo to jak sviňa a potom som vlastne chorý nebol. To je síla. Tohle to, jak říkáte, že vám dali rostlinu, abyste neměl covid, že to je věc, která v Evropě je úplný pase. Asi tak. A keby som tu začal hovoriť lekárom, tak ma vyženú so stoličkou v ruke. To jo, no.
A jaký jsou teda kromě vyléčení a léčitelství vaše plány do budoucna? Aha, no tak plánujem tu zostať, pretože ono aj tá klíma tu je o mnoho lepšia pre moje zdravie, pretože vlastne táto artritida veľmi zle reaguje na zimu, čo keď u nás je teploty pod nulou, tak to pre mňa zrovna nie je najideálnejšie. Vlastne plánujem tu zostať, kúpiť si dom, vytvoriť, začať podnikať, prenajímať malé domčeky pre digitálnych nomádov. Pretože ja som digitálny nomád, som žil a viem, že čo taký digitálny nomád potrebuje. Viacej sa venovať tomuto liečiteľstvu, no a potom už keď budem ako veľmi dobrý liečiteľ, tak by som sa chcel vrátiť do Európy na istý čas a skúšať liečiť vlastne ľudí, hlavne deti, ktorí sú veľmi choré a proste snažiť sa ich liečiť zadarmo, pretože to amazonské liečiteľstvo nie je lacná záležitosť. Jasne. A ja som mal vlastne to šťastie, že som mal dobré práce, vďaka ktorým som si to dokázal ako keby financovať, ale to nie každý má túto možnosť, tak som to potom chcel trošku vrátiť naspäť do komunity. Tak jo, tak to je, bych řekl, docela záslužná činnost a já budu věřit, že se vám to povede. Děkuju, že jste mě dal váš čas a ať se vám v Peru daří i dál. Ďakujem aj vám, nech sa darí. Naschle.